Čo to piča robí? Fakt je To o je nás. piča, počúvaj, Jančanský, to je piča. My sme fakt forever, ale my sa tu rozprávame s notebookom. Ten notebook sa rozprával s nami, on začal konverzáciu tým, že on tu jebe do nás kameru. Ty piča, je to piča. Už to bež 20 sekúnd. Pripoj sa na red rollout. Vieš čo? Čo? Čo rozprávaš s tými druhými ľuďmi? Ale nie je internet. Hej. Je to v piči, či čo? Ako sa to volalo? Free kamer, neviem. On je volala, že? Čo? Kubo. Hej, Kokot. asi. O 4:00 príde. To je pekné. Piče z internetu, nechcem ísť na internet. Máme ešte pre seba štvrť fľaše. Je to tak. Boris, Máme čas. Boris, ešte si to zober, že keď nebudeš mať dosť, tak ešte v chladničke máš ďalšie dve. Tam máš ešte pol litra. I know. Ríšo, my sme po piči. Toto si nemôžeme pokaziť. Jaj bože, vydržíme to, ale ja už mám 21 za sebou. 21! Kozeď, ja som tam vypil. Počkaj, 21 dielne 7 je koľko? 3? Veď oni nič nepili, Lena nič nepila, je najebaná. Počkaj, 21 dielne 3 je 7. 7 deci mám za sebou. 7 deci. Ty kokos, veď aj, Lena nič nepila, už grca, ona mal možno 7 krát. To fakt preháňam, jak mal na 7 krát. Počkaj, 3, 6, 9, 1,2, 1,5. Mala 1,5 deci. Nie, 2 max. No 2 Dívaj, deci. ja tu nahrávam svoje diare a tento mobil, či čo to je, notebook ma nahráva. A.k.a. Zmeň ikony na menšie, lebo ma jebne z toho. Prečo? Neviem, lebo je to moc veľké na moju hlavu. No ty máš malú hlavu. Dívaj, to je nejaká pičovina. Prst hore. Everybody. The Sims 2 univerzita. The Sims 2 Taká univerzita. pičovina. No prečo nevieme? Neviem, no to dojebala. Sus všetko dojebala. Všetko dojebala. Fú, dívaj na tú lampu. Taká je rozjebaná. Fuj, piča, som ja rozjebal. Ale nikto to nemusí vedieť. A.k.a. sídliskový sen. Ako sa dostať z dola hore. Vďaka. Čo? Borovička. Vďaka. Limetka. Počkaj, zachytím snímku. Nehyb sa. Coniferis. Everybody. Borovičkus. A teraz. Limetkus. To má riadnu foto, toto počúvaj ma. Počúvaj, toto si zajebal, pomer repovať. A.k.a. sídliskový sen, to stá 5% batérie. No, to mám Siam. Máme 5% na svoje diare, na svoje pamäte. Kde si nechal kábel? Ja neviem, kde som nechal kábel nerieš teraz poďme Ideme do obývačky? Nejdem do obývačky, tam Lena spí, Nie. Na balkóne. Nie, tam Susan na balkóne. Fujne teplo. Tam jebe s Maťom. Ja sa musím vyzliecť do piče. Ríša, nevyzliekaj sa pri mne. Kurva, neškrap sa za tú pičovinu, čo tam máš medzi nohami. Koľko mi sa zatočila hlava. To nie je pičová. Tak za kokot, keď ja tu som, škrap, keď si pri Suse, alebo Dingovej, alebo Boris, Michelle. toto máme ešte na 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu mám tak 5 kôl. Everybody! Toto sú naše diare, a.k.a. Jančanský, a.k.a. Dobre, sme kúpili dve fľaše ináč. Ty kokos, veď, to by nestačilo ani za Boha. Boris, ešte máme jak sa to volá? Neviem, V chladničke ešte máme. Ty kokos, čo máme ešte v chladničke? V chladničke máme ešte toľkoto. Borovičky. A Čo ti toľkoto jebe? a ďalšie borovičky. To nie je borovička a vodka. No to je jedno. Alebo niečo také gin, alebo niečo také. Fuj, ty kokos, myslím, že... A.k.a. toto sú naše diare, a.k.a. keďže tu Kubica nie je, tak toto a.k.a. naše. Jančanský, povedz niečo. A.k.a. zostáva 5% baterky. A.k.a. ešte 20% borovičky. To nie je 20%, to je 20%, to máš pravdu. Toto si zabil. Ak hráte niekto CS-ko,